Hvezdáreň Hurbanova, pomenovaná po astronómovi a výskumníkovi Miklošovi Konkoe Tege, plne okrem vedeckých a výskumných úloh aj vzdelávaciu funkciu. Sprevádza žiakov svetom astronómie v maďarskom a slovenskom jazyku, napríklad v planetáriu. Tak na jar je určite najkrajší lev, panna alebo pastier, ktoré majú tiež tri také najjasnejšie hviezdy, ktoré tvoria tzv. Jarný trojuholník. No a krásne vidíme teda, ako končí jar, pomaličky zapadajú jarné súhvezdia, na oblohu vychádzajú letné. V kupolovitej posluchárni sú zobrazené súhvezdia a odborníci sprevádzajú školské skupiny. Návštevníci sú vítaní vrátane návštevníkov z Komárna. Nachádza sa tu aj múzeum otvorené v roku 2006, v ktorom sú vystavené zaujímavé nástroje, ďalekohľady a prístroje z tohto obdobia. Postupne sa nám, chvála Bohu, darí získavať aj a zveľaďovať tento zbierkový fond. Treba z posledné prírastky bol obraz Komáromíka Cendreho, ktorý zobrazuje hvezdáreň v Urbanove z roku 1910. Tento maliar, známy maliar komárňanský, bol aj priateľom Mikuláša Tegeho Konkoliho a zároveň bol aj astronómom, amatérom. Okrem vzdelávacej úlohy sa centrum venuje aj štúdiu Slnka. Návštevníci sa môžu dozvedieť veľa zaujímavých faktov. Mindent, ami tudunk a napról és a csillagokról, a általuk kibocsátott fénynek az elemzése. Všetko, čo vieme o Slnku a hviezdach, pochádza z analýzy svetla, ktoré vyžarujú. Z vedeckého hľadiska vlastne analýzou svetla získavame najrôznejšie informácie o fyzikálnych a chemických vlastnostiach Slnka a iných hviezd. És a többi csillag fizikai és kémiai tulajdonságáról. Mi veľmi a kulturális ministerumhoz tartozunk, akkor a tudományos munkahelyet a... Keďže patríme pod ministerstvo kultúry, našim hlavným cieľom je skôr privítať návštevníkov a vzdelávať ich, než vykonávať vedeckú prácu. Našťastie počas školského roka nás počas dňa navštevujú najmä školské skupiny. Majú záujem, je tu projektor, tzv. Planetárium, kde si môžete vymodelovať umelú oblohu. Komplex budov hvezdárne v Hurbanove má bohatú históriu. Každý, kto sa vydá na vedecké putovanie, určite nebude ľutovať dobrodružnú prechádzku a obohatí sa o nové poznatky. 1871 alapította meg Konkoli Tege Miklós Csillagvizsgáló. Miklós Konkoli Tege založil svoje observatórium v roku 1871. V čase, keď založil hvezdáreň na terase svojho domu, to bola jeho prvá hvezdáreň a v roku 1871 začal túto budovu v podstate prestavovať. V tom čase, keďže tu bolo malé jazero, tu bola takáto kúpacia chatka a on ju postupne prestával na observatórium, počnúc malou kupolou, potom strednou a najväčšou severnou kupolou, ktorú postavil ako poslednú. Hvezdáreň Hurbanove, pomenovaná po Miklošovi Konkoe Tege, ponúka aj odborné pomaturitné vzdelávanie. Vítaní sú amatéri, ktorí sa zaujímajú o astronómiu a ktorí by chceli svoje portfólio vzdelávania rozšíriť o odbornú kvalifikáciu, ktorú môžu získať tu, na tomto mieste.